Má o tom, ako sa na Slovensku žije, rozhodovať parlament, ktorý si volíte, alebo súd v Luxemburgu aj v otázkach, ktoré sme Bruselu nikdy nezverili. Ale poďme k jadru veci. V demokracii zákony prijíma parlament. Tam sa premieta vôľa ľudí, ktorí vo voľbách rozhodli, akým smerom sa má krajina uberať. Keď občania nejakú zmenu nechcú, parlament ju nepríjme. Tak funguje zastupiteľská demokracia. Lenže čoraz častejšie sa už nerozhoduje v parlamente. Rozhoduje sa rozsudkom. Dám vám príklad spred 4 mesiacov. Bulharská občianka, ktorá žije v Taliansku, žiadala o zmenu údajov o pohlaví vo svojom bulharskom rodnom liste. Bulharské právo to nepripúšťa a bulharský súd sa odvolal na morálne a hodnotové presvedčenie vlastnej spoločnosti. Súdny dvor Európskej únie však odpovedal, že právo únie má prednosť. A hneď dodám, čo mi pripomenie každý oponent, a majú pravdu, že ten prípad sa viaže na voľný pohyb osôb, na to, že tá pani žije v inej krajine. Lenže povinnosť tu je. A nehlasoval o nej žiaden parlament. Ani bulharský, ani slovenský. Vznikla výkladom zmluvy. A tu je ten rozdiel, o ktorý mi ide. Zlý zákon vieme po voľbách zmeniť. Rozsudok však neopraví žiaden parlament. Ani slovenský, ani bulharský, ani nemecký, ani francúzsky. Parlament, ktorý dostal mandát od občanov, sa tak postupne mení na vykonávateľa rozhodnutí prijatých inde.